Pri mikrofóne máme Vaša Komačku, obrancu Hurikánu. Vašo, čakáte prvý zápas po dlhej pauze, už si zdravotne v poriadku? Tak áno, už dá sa povedať, od decembra som trénoval, no a už 3 týždne sa pripravujem s chalanmi, no a dá sa povedať, že som už 100% fit. Odohral sa aj prvý zápas, respektíve 2 zápasy za Bčko, ako sa ti hralo? Tak, nebolo to najlepšie, že som si dobre nerozumel s chalanmi, svoje robil aj povrch a tá druhá liga nejako nie je až taká technická, skôr je to takej bojovnosti, ale tak na ten prvýkrát to stačilo. Hurikán je zatiaľ jediný neporazený tým v Extralíge. A ako si videli jeho hru z tribúny? Tak chalani hrali veľmi dobre, na veľa zápasoch som nebol, ale čo som počul, tak nič sa nezmenil, dá sa povedať oproti minulej sezóne. No a dúfam, že to zostane aj po mojom návrate takisto. No, poďme k najbližšiemu kolu. Hurikán čaká Stupava, v podstate nováčik, a Dragons. Ako by si videl ten prvý zápas so Stupavou? Určite nebezpečný, posilnili sa obra hráčov? Áno, tak hlavne ho netreba podceniť z hľadiska postavenia v tabuľke. Sú to určite mladí behaví chlapci, ktorí budú veľmi behať a treba k tomu pristúpiť zodpovedne a hlavne myslieť na tento prvý zápas a nemyslieť na ten nedeľnejší, ktorý je určite pre nás atraktívnejší, ale treba sa sústrediť na tú Stupavu teraz. Prvý zápas s Dragonsom bol nesmierne vyrovnaný. Čo možno čakať do tohto? Zrejme to nebude až taká zmena. Tak ako vždy, s Dragonsom sú to klasické derby, tam je to vždy o 1-2 góloch. Väčšinou máme tie remízy a dúfam, že to už teraz zlomíme a vyhráme. Hurikán bude postradať viacero kľúčových hráčov, najmä v nedeľu proti Dragonsu, preto sa do zostavy vracia aj Marek Vlašek po dlhej pauze. Myslíš, že to dokáže nejako vplyvniť herný prejav Hurikánu? Tak ja osobne som rád, že Šonte sa vracia, lebo so Šontem som si dobre rozumel aj počas play-off minuloročnom a dúfam, že to ovplyvní len dobro. Čo sa týka tvojich osobných ambícií, najmä v reprezentácii, prepásol si v podstate ten kvalifikačný boj do mužstva. Myslíš, že máš ešte nejakú reálnu šancu dostať sa do týmu trénera? Tak hlavne dúfam, že chalani postupia teraz, čo idú koncom januára a začiatkom februára, že postupia, aby bojujú konečne ten postup na majstrovstvá sveta. No a potom uvidíme, ako sa to bude robiť, či budú opätovné zrazy, alebo pôjdu na majstrovstvá sveta títo hráči, čo to vybojovali. Ďakujem za rozhovor, držím palca.